Vítajte späť na Business Service Center fórum konferencii 6. výročnej, v ktorej hovoríme o návrate do normálu. Budeme pokračovať panelovou diskusiou. Takže tí, ktorí nerozumiete po slovensky, poprosím, prepnite si vo svojom užívateľskom rozhraní prekladanú verziu. Je mi cťou, že do dnešnej panelovej diskusie na tému, ako nastaviť ten ekosystém pre ďalší rozvoj, udržanie a ďalší rozvoj Business Center, prijali pozvanie štátny tajomník ministerstva hospodárstva Jan Oravec, predseda prezídia Republikovej únie zamestnávateľov pán Peter Dosedla a predsednička komity pre zamestnávanie a social affairs pani Zdenka Hrubešová. Vítajte v dnešnej diskusii. Ďakujeme pekne. Dobrý deň. Dobrý deň, Zdenka. Ja by som možno začal tak troška z hurta na vás, takou odľahčenou otázkou, ale predtým poprosím našich účastníkov. V tej polsekcii máme otázku, čo si myslíte, že by mala vláda urobiť na to, aby si udržala alebo ďalej podporila rozvoj Business Service Center. Takže v rámci tej diskusie vás poprosím, dajte nám informáciu, dajte nám svoj názor na to. Na konci diskusie sa k tomu vrátime a pozrieme sa. A verím tomu, že aj počas diskusie budeme schopní sa dostať k tomu, akým spôsobom vláda má pripravené nejaké veci. Samozrejme, máme tu pohľad zamestnávateľov z pohľadu Republikovej únie zamestnávateľov a Zdenka Hrubešová reprezentuje Americkú obchodnú komoru. Pán Oravec, možno otázka na vás na začiatok, taká zahrievacia. V tom našom prieskume, ktorý sme mali, bolo uvádzané, ja som to na začiatku konferencie hovoril, že zamestnávateľom na Slovensku dramaticky stúpajú náklady mzdové, ale len 20% z tých mzdových nákladov sú reálne mzdy zamestnancov, to znamená, že zamestnanci ich dostávajú na výplatu. 80% tých mzdových nákladov ide štátu vo forme nejakých daní, odvodov alebo rôznych poplatkov. A vy pochádzate z biznis prostredia, ministerstvo hospodárstva už implementovalo prvé opatrenia. A čo má vláda teda, alebo ministerstvo hospodárstva pripravené ďalej na to, aby podporilo práve sektor center vzdielaných služieb? Ďakujem pekne jednak za pozvanie a za otázku. Ja by som vás chcel na úvod pochváliť, že naozaj ste si dali aj na tejto online forme konferencie záležať. Máte krásne virtuálne štúdio. By vám mnohí mohli závidieť, takže pochvala. Ja som sa zúčastnil vlastne na predchádzajúcom ročníku ešte ako zástupca podnikateľskej organizácie. Vtedy sme sa videli fyzicky. Pamätám si to ako veľmi dobrú akciu a teda vidím, že tú latku kvality máte nastavenú veľmi vysoko. Zároveň som rád, keď som si pozrel aj tie materiály, ktoré sme od vás dostali, že medzi podporovateľmi vašej asociácie sa nachádza ministerstvo hospodárstva spolu s jednou z jeho agentúr, teda Sáriom. Takže v tomto určite chceme pokračovať. No a pokiaľ ide o to, že čo urobiť, tak znovu, ja som si veľmi detálne preštudoval tie podklady, ktoré ste urobili. Znovu musím povedať, že sú na veľmi vysokej úrovni a stačí teda, aby sa človek pozrel napríklad na mapu Slovenska, kde máte geografické rozloženie Business Service Center a je jasné, že kde nás, ako nie že topánka tlačí, ale kde je priestor na rozvoj. Hej? Že keď na tej mape vidíte veľa centier natlačených v Bratislave, dosť veľa ich je aj v Košiciach, ale ten stred je zýva trošku prázdnotou. Takže to vidím ako výzvu a možno aj ten priestor pre ďalšiu expanziu Business Service Center v mestách, ako je Žilina, Nitra a prípadne teda toto teritorium. Pokiaľ ide o ďalšie veci, no tak znovu, keď som si pozrel, že čo trápi vašich členov, poprvé sú to, asi to najdôležitejšie, je kritický nedostatok pracovnej sily. A teda ten je spôsobovaný, alebo teda ten problém s pracovnou silou je dvojaký. Jeden je nárast nákladov, to je to, čo ste sa vypýtali, a potom aj to, že teda jednoducho tí zamestnávateľia nie sú. Keď som si pozrel to desatoro, ktoré zase obsahovo, myslím si, že triafa a klinec po hlavičke, tak z 10 návrhov opatrení sme ako ministerstvo hospodárstva vyšli veľmi dobre, pretože 3 sa týkajú ministerstva školstva a 7 ministerstva práce.
Takže my sme v pozícii, že budeme v zásade radi spolu s vami presadzovať tie návrhy, ktoré sa tam nachádzajú. A naozaj, ak si dobre pamätáte, tak ja ešte ako zástupca podnikateľskej organizácie na tom predchádzajúcom ročníku som hovoril ako o jednom z problémov o zákonníku práce a vôbec pracovnoprávnej legislatíve. A myslím si, že to vnímanie naozaj nie je najšťastnejšie, že my tu musíme mať zákonník práce, ktorý bude komplikovaný a zložitý a reštriktívny, pretože vidíme, že sú akoby zamestnávateľ a zamestnanec v nejakom takmer až antagonistickom postavení. A to nie je pravda, hej? Že znovu, ja vnímam to, že vzťah zamestnávateľa a zamestnanca, že sú to najužší spojenci a väčšina zamestnávateľov na Slovensku, predpokladám, že väčšina členov vašej asociácie si svojich zamestnancov vážia. A teraz ide o to, a ja som položil takú rečnickú otázku, že predstavte si, že na Slovensku zo dňa na deň by prestal existovať zákonník práce. A teda myslíme si, že v tej chvíli by sa zamestnávateľia ako jastraby vrhali na zamestnancov a urobili im zle? Určite nie. A to som teda nevedel pred tým rokom, že v zásade to, čo som predstavil vtedy ako mentálny experiment, že sa reálne aj stane. A stalo sa to v zásade kvôli korone. Ak si dobre pamätáte, tak jedno z prvých opatrení v rámci tých zmien, ktoré prijala vláda ešte v marci tohto roka, bolo to, že boli vypnuté niektoré ustanovenia zákonníka práce, ktoré si vyžadovali dohodu medzi zamestnávateľom a zamestnancom ohľadne organizácie pracovného času. Jednoducho preto, lebo tá situácia bola tak dramatická, že dávali sme väčšiu právomoc a zodpovednosť zamestnávateľom, aby sa prispôsobili tej ťažkej situácii. A to ja si myslím, že to je akoby dobre sa na to pozrieť, na túto situáciu, že nejde len o čas, kedy situácia bola najkritickejšia, ale že tá kríza nám v zásade slúži ako, môžeme to nazvať, zväčšovacie sklo alebo lupa, ktorá nám nasvieti tie chronické problémy v takom jasnejšom svetle. A myslím si, že tie opatrenia, ktoré boli urobené z hľadiska sflexibilnenia, boli dočasné a ukázali nám, že naozaj to máme chronický problém s príliš komplikovanou pracovnou právnou legislatívou. To, čo ja argumentujem aj voči našim kolegom na iných ministerstvách a hovorím to aj na stretnutiach Európskej únie, pokiaľ ide o legislatívu EÚ, kde sa podobne prijali takéto zjednodušené režimy, skrátené, zrýchlené konania, že vážení, pozrime sa na všetky tieto veci, ktoré sme prijali dočasne a urobme z nich trvalé riešenia, pretože sa ukázalo v tej kríze, že sú to veci, ktoré pomáhajú zamestnávateľom byť flexibilnejší. Takže toto je asi aj kľúčová vec, ktorú budeme komunikovať aj dnes v otvorenom zákonníku práce, ktorý zrejme viete, že je v medzirezortnom pripomienkovom konaní. No a čo sa týka tých nákladov, tak aj my upozorňujeme, že naozaj kľúčové je to, že na Slovensku narastá daňovo-odvodovo-poplatkové zaťaženie a do značnej miery, pokiaľ ide o náklady na pracovnú silu, práve ani nie tak nárast daní a odvodov, ale nárast poplatkov spôsobuje toto predražovanie. A ak chceme zostať konkurencieschopní, či už v rámci V4, alebo v rámci EÚ, nedaj Bože globálne, no tak je to úloha, s ktorou sa musíme popasovať a dúfam, že jedným z riešením môže byť, zatiaľ ešte o tom diskutujeme a dúfam, že čoskoro budeme vedieť predstaviť zásadná daňovo-odvodová reforma. Ja hovorím, že tá reforma bude pozitívna vtedy, a to už teda končím, aby som nechal priestor aj ďalším, tá bude pozitívna vtedy, keď sa podarí urobiť dve veci naraz. A poprvé, znížiť celkové mzdové náklady zamestnávateľov a podruhé, zvýšiť čistý príjem zamestnanca. Dneska ten rozdiel medzi týmito dvomi ukazovateľmi je obrovský a je teda spôsobený
Je to to, čo by sme mohli nazvať náklady na fungovanie štátu. A štát musí jednak teda zefektívniť svoju činnosť a tým pádom potom bude môcť znížiť ten obrovský rozdiel. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, pán štátny právnik. Spomenuli ste novelizáciu zákonníka práce, niektoré veci, ktoré sa vypli a počas korony, pretože boli komplikované, nefungovali. Zdenka, otázka pre teba. Ako predsedkyňa Employee a Social Affairs Committee na Americkej obchodnej komore, ktoré sú teda tie dôležité ustanovenia zákonníka práce, ktoré zamestnávateľa považujú pre, ako dôležité pre zvýšenie konkurencie schopnosti Slovenska? Ďakujem veľmi pekne za otázku, Gabriel. Myslím si, že ak budeme hovoriť iba o centrách zdieľaných služieb, Potom to sú opatrenia, ktoré zvýšia flexibilitu zákonníka práce a to je napríklad práca z domu, kondenzovaný pracovný týždeň a v súvislosti s úpravou práce z domu, teraz vieme, že je to vlastne v medzirezortnom pripomienkovaní. Tu by som sa chcela zmieniť najmä o tom, že je to veľmi, veľmi dobrý štart, určite to budeme komentovať, tak z hľadiska nejakých, z hľadiska nákladov našich členov, ako aj z hľadiska flexibility. Ja si myslím, že niektoré v úprave, niektoré veci by sme mali viac vyjasniť, aby nenastávali rôzne výklady. Napríklad my veľmi radi pokrieme zvýšené náklady zamestnancov, ktoré majú v súvislosti s prácou z domu, ale radi by sme sa uistili, že tieto náklady nebudú zdaňované. Hej, lebo to by znamenalo, že vlastne naši zamestnanci dostanú menej. Potom, čo sa týka ďalšej flexibility, určite je to skrátený pracovný týždeň, ktorý teraz ešte nie je navrhnutý alebo kondenzovaný pracovný týždeň, čo znamená, že by sme chceli, aby naši zamestnanci odpracovali celý pracovný čas týždenný a bolo by to možné rozvrhnúť iba do 4 dní. A ďalšia vec, ktorá nás trápi v súvislosti s prácou z domu, je téma, ktorá je veľmi komplexná, ale radi by sme to rozdiskutovali a dostali podporu, špeciálne pre Bratislavu. Ide vlastne o to, že máme veľa zamestnancov, ktorí bývajú v Maďarsku, Rakúsku alebo v Českej republike, pretože Bratislava je typická týmto svojou polohou, že teda takto zamestnanci si zvolili bývanie a im vlastne teraz súčasná úprava neumožňuje pracovať z domu. A toto je celkom komplexná téma a myslím si, že bolo by to dobré prediskutovať aj na úrovni V4 napríklad. Lebo sú tam implikácie daňové, bezpečnosť a ochrana pri práci, ale najmä daňové a odvodové záležitosti nám robia problém v tejto veci. Určite by sme privítali možno podporu ministerstva hospodárstva a ministerstva zahraničných vecí, pretože to je vec, ktorú určuje európska legislatíva. Pán Dosedla, vy ako predseda prezídia Republikovej únie zamestnávateľov, ako vnímate podporu vlády, respektíve čo by vláda mala urobiť, aby sa zvyšovala produktivita práce vo všetkých sektoroch národného hospodárstva, nielen teda v centrách zdieľaných služieb, tak ako sme to videli v tom našom dotazníku, že teda spoločnosti nezaznamenali skoro žiadne alebo minimálny dopad korony. Ako vy vnímate teda iné sektory a podporu vlády na to, aby sa udržala produktivita a prípadne rástla? Dobrý deň, ešte raz ďakujem za pozvanie, aby som možno trošku poopravil, že teda nie som predseda prezídia, ja som člen prezídia. Máme prezidenta, tak to len aby sme mali aj takto formálne správne definované. No a
A ja v prvom rade teda oceňujem samozrejme iniciatívu, ktorú zamestnávateľské zväzy vrátane AmChamu vyvíjame a snažíme sa teda sprostredkovať informácie. Považujem práve aj iniciatívu desatora a ďalšiu iniciatívu moderného, nového zákonníka práce pre 21. storočie, ktorú práve AmCham líduje za taký think tank, ktorý tu vznikol. A práve preto, že sa tu koncentrujú globálne firmy, tak to je pre mňa taká najmožno, že prvá výzva alebo rada. A častokrát možno, že až rečnícka otázka alebo udivenie, že prečo sa my nedokážeme inšpirovať niečím, čo už v zahraničí funguje. Ak chceme napríklad pre spomínané business centra pripraviť prostredie, ktoré je konkurencieschopné, tak máme napríklad Singapur, ktorý už dlhodobo patrí medzi lídrov práve v tomto segmente a častokrát teda treba iba trošku nazrieť do tej kuchyne, ako to teda robili, pretože žiadna zmena nie je trvalá, žiadna zmena nie je okamžite funkčná. A v našom prostredí častokrát je tou najväčšou prekážkou v konkurencieschopnosti práve tá zmena zmeny. Napriek tomu, že sme schopní veľkej flexibility, mám teraz na mysli zamestnávateľov a prispôsobenia sa aktuálnej situácii, pandémia je toho čerstvým príkladom, tak nemôžeme meniť tie veci a preto aj vítam iniciatívu a teda trošku aj pozdravím teda kolegu, ktorý dlhoročne sedel aj u nás na zväze, ktorý je práve tým človekom, ktorý presne konečne z praxe, z dlhoročnej praxe dokáže vnímať a najmä to, že rozumie presne tomu, čo dlhoročne hovoril na tej druhej strane a to je pre nás také veľké pozitívum, že tam je konečne človek, ktorému netreba vysvetľovať, prečo žiadame, hovoríme, navrhujeme to, čo hovoríme. No a teraz k tej otázke, čo by sme mali spraviť. A ja si myslím, že Slovensko prechádza za posledných 30 rokov úplne nie revolučnou, ale absolútne klasickou ekonomickou evolúciou. A to znamená od tej montážnej dielne do toho vysnívaného sektora, segmentu R&D plne digitálnej krajiny. A myslím si, že v ekonomickom procese nie je možné preskočiť niektoré fázy. A to znamená, my sme mali za sebou tú fázu tvrdomontážnej dielne, kedy sme nepotrebovali ani zahraničné pracovné zdroje. Medzičasom sme sa museli naučiť využívať a začať prepájať aj pracovnú silu zo zahraničia v čoraz väčšej miere, napriek tomu, že nám stále chýba. Ale myslím, že sme práve na začiatku toho, že dokážeme skĺbovať práve to, že tu máme aj výrobu, ktorú samozrejme potrebujeme, ale začíname tu mať aj ten výskum, vývoj, digitalizáciu, servisné centra. A myslím si, že každá krajina bude najsilnejšia práve vtedy, ak dokáže nájsť ten balans medzi práve sektorom výroby a priemyslu, samozrejme služieb, ale ak teraz sa budeme baviť o týchto dvoch kardinálnych segmentoch, ktoré hospodárstvo má, tak práve to je asi tá odpoveď, aby sme nezabúdali a nepodceňovali to. No a pre nás je ešte teraz asi taká základná otázka to, že tie business centrá odniekiaľ a servisné centrá odniekiaľ prišli. A teraz prečo odišli z krajín? Sám to najlepšie viete, že aj vaša spoločnosť odišla a práve tam tkvie odpoveď, prečo odišla. Boli to iba náklady, boli to iba rastúce mzdy a bolo to nedostatok pracovnej sily. Tých otázok je samozrejme strašne veľa a preto si myslím, že aj hľadanie odpovede na to, ako vytvoriť konkurencieschopné prostredie, nie je iba čierno-biele, ale treba ho vidieť veľmi komplexne v tom, čo boli príčiny toho a najmä aby sme o 10-15 rokov neboli v rovnakej situácii, ako boli niektoré západné krajiny, odkiaľ tie service centra, prípadne samozrejme aj výroby odchádzali, aby sme dokázali zastabilizovať a nájsť ten správny balans. Nedá sa si myslím, že hospodárstvo alebo ekonomika štátu postaviť iba na jednom sektore, ale nájsť ten správny balans, tak to bude tá odpoveď. Slovensku môže samozrejme nahrávať v tom aj tá geniálna poloha uprostred Európy, a možno, že aj práve tá pandémia poukáže na niečo, že sa budeme čoraz viac snažiť EÚ a Európska únia alebo Európa byť sebestačný, pretože aj to môže naznačovať ten smer toho ďalšieho vývoja. Ďakujem veľmi pekne. Na internete som videl taký bonmot, kde bežal po rôznych sociálnych sieťach, kto akceleroval vašu digitálnu transformáciu, CEO, CTO alebo COVID, tak COVID nás donútil niektoré veci zrýchliť.
A samozrejme, tak ako aj ste vy hovorili vo svojom príspevku, je dôležité, aby všetky tie veci bežali v správnej sekvencii a v správnom načasovaní. Niekedy, bohužiaľ, to nie je možné a niekedy pravdepodobne takéto situácie ako korona kríza nás donútia robiť, začať zamýšľať sa nad tým, ako flexibilne sa prispôsobiť. Pán Oravec, bol by som asi nedobrý moderátor, keby som nevyužil príležitosť zástupcu štátu a položil vám rovnakú otázku, ako som položil aj pánovi ministrovi Grelingovi. V súvislosti s eurofondami a teda pripravovaným plánom obnovy Európskej únie na naštartovanie ekonomiky, kde ministerstvo hospodárstva vidí teda priority na zlepšenie podnikateľského prostredia a naštartovanie ekonomiky, možno aj smerom k tej znalostnej vede, výskume a priniesť nové možnosti práve preto, aby Slovensko bolo konkurencieschopné. Ďakujem pekne. No, v súvislosti s plánom obnovy ja trošku so smútkom možno vnímam ten posun, ktorý nastal, lebo tá pôvodná predstava, ktorú komunikovala aj Európska komisia, že dneska majú ekonomiky ťažké časy a pomôžeme im okrem iného tým, že dostanú možnosť financovať časť kľúčových štrukturálnych reforiem z plánu obnovy. To bola tá úplne prvá komunikácia. Čiže ja som sa tešil, že budeme mať možno dodatočné finančné zdroje na to, aby sme urobili niektoré kľúčové veci, ako je daňová reforma, odvodová reforma, dôchodková reforma a prípadne tie náklady na toho prechodu, na ten reformovaný systém, by sme mohli niekoľko rokov financovať z tohto zdroja. Ako sa ukazuje, tak za niekoľko mesiacov prišlo k dosť zásadnému posunu v uvažovaní Európskej komisie o tom, že akým spôsobom tie peniaze sa dajú použiť. A v tejto chvíli to vyzerá tak, že aj na základe tých pravidiel, ktoré zverejnila Európska komisia v polke septembra, pred niekoľkými dňami v podstate, že to už nebude balík peňazí na podporu reforiem, ale bude to balík peňazí na prefinancovanie niektorých investícií do fyzickej infraštruktúry. Čiže v tomto prípade, samozrejme aj z pohľadu vašich členov, je to možno aj zaujímavé, pretože okrem iného sú tam veci ako digitalizácia, sú tam veci ako broadband, 5G siete a podobne. Takže v tejto chvíli ja si myslím, že trošku teda zdvojujeme použitie eurofondov, lebo na investície do takýchto vecí máme predsa peniaze z rozpočtu Európskej únie, ktoré neboli dočerpané ešte z predchádzajúceho obdobia a ktoré budú na nasledujúce roky 2021 až 2027. Takže preto ja som teda vnímal s potešením, že ideme môcť peniaze na reformy, ale dneska môžeme teda uvažovať skôr o reformovaní tých fyzických sietí, ktoré potrebujú aj podnikateľské subjekty a bez ktorých sa nevedia pohnúť. Takže ak použijeme tieto peniaze, tak primárne asi na z mášho pohľadu to, čo by mohlo byť použiteľné aj pre podnikateľský sektor, tak na, ja neviem, optické siete a tieto všetky veci, ktoré by mali v 21. storočí spôsobiť to, že budeme mať k dispozícii všetky digitálne nástroje digitálneho veku lepšie ako doteraz. No ale to neznamená teda, že keď využijeme tieto peniaze z fondu obnovy, čo je 6,8 miliard na tento účel, že by sme mali rezignovať na to druhé, a teda to sú samotné reformy. A tie reformy, verím, že a tá nálada v súčasnej vládnej koalícii je veľmi proreformná, že sa nám podaria urobiť teda tak, aby priniesli zásadnú modernizáciu Slovenska aj z hľadiska fungovania verejného sektora a skvalitnenia tých verejných politík, ktoré stanovujú pravidlá pre fungovanie súkromného sektora. Takže samozrejme, čo sa týka zlepšovania podnikateľského prostredia, ministerstvo, ako viete, už pretlačilo tým legislatívnym procesom ten prvý balík 115 opatrení na zlepšenie podnikateľského prostredia. Ale to, čo my potrebujeme do budúcnosti, je zásadná modernizácia verejného sektora tak, aby do budúcnosti tie nové regulácie tu na nepribúdali. A na to máme zase pripravených niekoľko návrhov, ktoré keď sa príjmú, tak to veľmi pozitívne pocítite vy,
lebo budeme musieť spolu riešiť oveľa menej problémov, ktoré by vám spôsobila legislatíva. Posledná veta, toto je teda zámer, ktorý je za vetou, ktorá je v programovom vyhlásení vlády a ktorá hovorí, že vláda príjme a začne uplatňovať princíp one in, one out a neskôr one in, two out, čo znamená, že ministerstva dostanú akúsi brzdu na prijímanie nových regulácií a budú nútené tými pravidlami do budúcnosti nielen reguláciu nezvyšovať pre firmy, ale postupne ju začať aj znižovať. Ďakujem veľmi pekne, pán Oravec. Tak, ako bolo povedané, členovia Business Service Center Fora sú väčšinou zahraničné firmy, ktoré majú svoje pobočky na Slovensku a Slovensko je jedna z destinácií, v ktorých teda podnikajú alebo vykonávajú tieto činnosti. My by sme boli radi, aby ministerstvo hospodárstva a vláda Slovenskej republiky samozrejme vnímala to, že nebavíme sa o Slovensku ako takom, ale bavíme sa o globálnej konkurencieschopnosti, pretože digitálne prostredie je proste naozaj dneska otvára neskutočné možnosti a tie centra v podstate budú potrebovať naozaj veľmi silnú podporu. Pán Dosedla, možno tá istá otázka ku vám, pohľad z druhej strany od zamestnávateľov, kde vy vidíte, a vy ste to naznačili, že ste s pánom Oravcom teda sedeli my ešte pred pár mesiacmi na jednej strane, ale kde Republiková únia zamestnávateľov vidí práve tie možnosti na minutie, respektíve efektívne využitie eurofondov, nielen teda tých z štandardného programovacieho obdobia, ale aj práve ten, nazvime to taký booster, v podobe toho balíka obnovy. No, nedá byť trošku aj nekritický, pretože myslím si, že tá konstruktívna kritika, o ktorú sa my snažíme, a teraz to myslím vážne ten unblock business sector, ktorý je samozrejme častokrát alebo bol v minulosti vysvetľovaný ako holná čarodejnice. Ide nám skutočne o dobrú vec. Myslím si, že ten plán obnovy a rozvoja môžeme hodnotiť samozrejme rôzne. On je postavený v podstate do roku 2050. Tie peniaze samozrejme nespadnú z neba. Bude ich treba splatiť, vrátiť. A to znamená v podstate do tej ekonomiky dostať a vytvoriť, a pretože iba vtedy sa budú môcť vracať. No a v čom my vidíme obrovský problém je to, čo už bolo aj naznačené. Slovensko nikdy nebolo v minulosti schopné v najlepšom období vyčerpalo 1,2 miliardy eur. No a to je tá najväčšia výzva, ktorá stojí pred súčasnou vládou. Nie je problém napísať nejaký plán, nie je problém vymyslieť témy, ktoré skutočne prispejú k tomu, že sa Slovensko štrukturálne, systematicky zmení, nielen zmodernizuje, ale bude krajinou hodnou 21. storočia. Otázka teraz znie, akým spôsobom zmeníme systém toho čerpania. A to, čo už naznačil aj pán Oravec, one in, two out, myslím, že by sme momentálne potrebovali one in a možno, že ten out na to, aby ten systém bol sfunkčnený. A toto my skutočne považujeme za takú asi najväčšiu hrozbu, pred ktorou ten celý štátny aparát stojí, akým spôsobom zmeniť to vnútorné prostredie tej celej štátnej správy na to, aby dokázala akceptovať projekty. No a samozrejme, ak by som teda trošku ešte na tej vlne, pevne verím, že konštruktívne kritiky mohol ostať, tak je pre nás dosť také aj prekvapivé to také tajomno okolo toho celého plánu, pretože toho času samozrejme nie je veľa a rovnaký samozrejme čas majú aj iné krajiny, ale nájsť skutočne zmenu, ktorá nebude znamenať len to, že dokážeme vyčerpať, pretože to je asi tá najpertraktovanejšia téma, nehovorí sa o tom teda, že na čo to ideme vyčerpať a popisujeme síce nejakých 7 oblastí, ktoré sú ale príliš vágne z nášho pohľadu, ale to, aby to skutočne znamenalo zmenu generačnú, zmenu, ktorá zasiahne tie ďalšie generácie, ktoré v podstate budú odsúdené na to, aby tie peniaze naspäť do toho rozpočtu dostali, pretože nie všetko je iba pomoc, je tam čas grantov, čas pôžičiek a celý ten balík môže znamenať samozrejme tú zmenu. A my by sme chceli upozorniť na to, že častokrát napríklad zmieňovaná téma vzdelávania
je len napríklad spájana s platmi učiteľov. Otázka je, aká bude udržateľnosť napríklad tých platov učiteľov, či aj po vyčerpaní týchto fondov o 4, 5, 6 rokov bude naše hospodárstvo schopné produkovať dostatok v podstate daní na to, aby sa ten rozpočet mohol naplniť a aby znova tá zmena bola udržateľná. A takto by sme mohli pokračovať. To znamená, že to je tá jedna vec a možno, že ešte taký jeden pohľad. Mne celkom absentuje taká väčšia koordinovanosť v rámci Európskej únie, keďže je to v podstate plán obnovy a rozvoju a nie len jednotlivých krajín, aby to prebiehalo autonómne, ale aj taký ten pohľad, čo by tú celú Európsku úniu posunulo trochu ďalej a možno aj to vzájomné posúvanie tých reforiem, ktoré už niekde boli vykonané, ako by sa dali urobiť v tých krajinách, pred ktorými tie reformy stoja, rýchlejšie a možno efektívnejšie. Ďakujem veľmi pekne. Ak teda môžem parafrázovať to, čo ste povedali, taká väčšia participatívnosť, to znamená zahrnutie zamestnávateľov, prizvanie zamestnávateľov k tomu pomyselnému okrúhlemu stolu je práve to, čo nám dneska chýba. Chápeme, že do istej miery sú to obmedzenia korony, ale v podstate zamestnávateľia alebo zástupcovia zamestnávateľov dneska volajú potom, aby boli súčasťou práve prípravy takýchto plánov. A pretože tých problémov je naozaj niekoľko desiatok, stovák, možno tisíc a pravdepodobne by sme si mali stanoviť priority a povedať si, že čo treba urobiť najskôr a potom postupne pokračovať. Zdenka, otázka pre teba. Už si spomínala cezhraničnú prácu v tých krajinách, ktoré sú, alebo teda nazvime to tzv. Tí pendleri, ktorí bývajú v Rakúsku, v Maďarsku a chodia do Bratislavy pracovať a teda tu vykonávajú svoju činnosť. Sú ešte iné veci, ktoré v podstate zamestnávateľia vnímajú z pohľadu toho, čo by štát mal urobiť. Možno aj v kontexte tých nových okolností, to znamená, zamestnávateľia hovoria o tom, že zamestnanci budú 3 až 4 dní pracovať z domu. To znamená v podstate nejaká taká ako keby vzdialená participácia, kolaborácia. Čo chýba zamestnávateľom teda? Nie len možno z pohľadu štátu, ale možno z pohľadu aj legislatívy. Čo im bráni v tom, aby možno boli efektívnejší, aby možno mali menej stresu, keď to tak nazvem, z pohľadu možno nejakého štátneho dozoru, kontroly alebo podobne? No, v súvislosti s prácou z domu je to taký v podstate je to nová oblasť, aj keď naši členovia to už mali upravené vo svojich smerniciach napríklad. Myslím si, že posledné 4 roky to bolo také, že už že proste už to vlastne u našich členských partnerov už to bola otázka dňa, lebo takisto to súvisí aj s priemerným vekom zamestnancov, tým pádom ľudia chceli pracovať z domu, chceli si nejakým spôsobom upraviť proste svoj work-life balance tak, aby ako to im vyhovuje a zároveň aby boli efektívni vo vykonávaní práce. A my už v podstate dlho diskutujeme s ministerstvom práce o zmenách, ktoré by nám pomohli byť efektívni. A vidíme hlavne nejasnosti, tak ako som spomínala, v daňovej úprave máme rôzne výklady, či podpora zamestnancov finančne, aby si zriadili office, či doma, či teda, či podlieha dani z príjmu, alebo nie. Potom dôležitá je bezpečnosť a ochrana zdravia pri práci, pretože my tam vlastne prenášame povinnosti nejaké na zamestnanca, tak a nemáme ešte skúsenosti z praxe, že keď sa stane nejaký úraz, akým spôsobom sa to bude riešiť. Takže by sme privítali naozaj diskuziu, otvorenú diskuziu o tom, tam je viacero problémov alebo viacero otázok, ktoré sú nejasné. Napríklad, ako budeme doručovať nejaké dokumenty, ktoré zákonník práce upravuje, že máme doručovať na pracovisku. Ďalej, bezpečnosť a ochrana zdravia pri práci, to je naozaj dôležité, aby sme vlastne si vyjasnili a povedali, akým spôsobom
sa budú vykonávať kontroly a akým spôsobom môžeme preniesť tie povinnosti na zamestnancov. A preto som vlastne spomínala, že na začiatku, že v podstate tá úprava zákonníka práce teraz navrhovaná je veľmi dobrý štart, ale naozaj bude potrebné viesť otvorenú a konštruktívnu diskuziu a nemusí to nutne viesť ku úprave legislatívy, ale malo by to viesť k tomu, aby sme si vyjasnili, aby sme boli otvorení k sebe zo strany ministerstva práce a kontrolných orgánov, akým spôsobom si to oni predstavujú, akým spôsobom budú kontrolovať niektoré náležitosti, ktoré som zmienila. No a potom tu je druhá taká oblasť, ktorá vôbec nie je právna, ale vlastne ide o to, že keď zamestnanci pracujú z domu, tak korona nám vlastne ukázala, aj my sme si mysleli, že niektorí zamestnanci nemôžu pracovať z domu, nakoniec boli sme schopní poslať viac ako 90% zamestnancov na prácu z domu. A teraz vidíme zase dôsledky v súvislosti so socializáciou, ako udržiať svoje mentálne zdravie napríklad. A my sa snažíme našim zamestnancom poskytnúť rady, máme pre nich rôzne kurzy, ale možno by sa bolo dobre zamyslieť aj nad tým, že čo môžeme priniesť aj z ministerstva školstva napríklad a ako budeme zdieľať svoju best practice. To sú všetko výzvy, ktoré zamestnávateľia samozrejme musia riešiť a veríme tomu, že vláda ich celkom teda má to ucho natrčené a počúva tieto pohľady. Pán Dosedla, možno otázka na vás. Bavíme sa o tom, že na Slovensku nie je dostatok kvalifikovanej pracovnej síly. My sme to v tom predošlom paneli s pánom ministrom školstva Grelingom o tom hovorili, aj teda o vízii školstva, ako nejakým spôsobom prispieť k tomu, aby sa naštartovala taká nejaká akože reforma školstva. A teraz nechcem hovoriť o reforme v zmysle reforiem, ale kvôli tomu, aby v podstate školy začali produkovať absolventov, ktorí sú pripravení na trh práce. Ale Slovensko doteraz v podstate riešilo čiastočne tento nedostatok pracovnej síly. Viete čo? Možno by bolo dobre. Prívozom zamestnancov z tretích krajín. Hej? A je táto pomoc stále adekvátna? Ako to teda vyzerá v čase korony? Štát sa stavia k cudzincom, ktorí prichádzajú na Slovensko. Ako ste hovorili, sú tu fabriky, firmy, ktoré v podstate majú potrebu tých zamestnancov tu mať, nemôžu robiť z domu. Tak aká je situácia v rámci cudzincov a zamestnávania cudzincov v súčasnosti? Pán Dosedla? Ďakujem za otázku. No, dúfam, že teda nebudem opäť ja zase po tretíkrát len veľmi kritický, ale sú to fakty. Je síce pravda, že na jednej strane nemôžeme zanedbávať verejné zdravie. Mňa mrzí na druhej strane, že ten dialóg medzi biznis sektorom napríklad v týchto otázkach nie je viac prepojený a tá konektivita na vládu alebo možno, že na pandemickú komisiu nemá ten ekonomický, ktorý môže byť sekundárny rozmer, ale predsa pohľad. Poviem konkrétny príklad. Dovoz pracovnej sily bol v podstate zastavený. Máme tu pár pendlerov alebo dobiehajúce kontrakty, ktoré tu sú, ale v zásade bol zastavený výdaj akýchkoľvek povolení ďalších. A teraz mám na mysli modré, biele goliere, čokoľvek. Už dnes napríklad stavebný sektor kričí, že mu chýba 25 000 pracovných síl. Automotív sektor hovorí, že to je veľmi pozitívna správa, že ten reštart po tej korone je extrémny. Nikto ho neočakával, je absolútne skoro až kolmý. Nie je toto klasické Včko, ale tá krivka je kolmá. Ale to je spojené samozrejme aj s tým, že tá naša ekonomika sa posledné roky menila a tá domáca pracovná sila sa posúvala na tie lepšie pracovné pozície a s tým bolo spojený samozrejme ten pohyb, pričom my sme vždy hovorili o riadenom pohybe pracovnej sily v tom globálnom priestore, nie po nejakých šialených alebo otvorených kvótach. Na druhú stranu treba povedať, že tým, čím som začal, že
Príliš dlho sme napríklad čakali s tým, aby napríklad bola daná podmienka, že vstup za prácu na Slovensko u ľudí, ktorí samozrejme sem prichádzajú dlhodobejšie za prácou, či už to je mesačný kontrakt alebo dlhšie, tak bude podmienený napríklad PCR testom. My sme čakali, na jednej strane to bolo teda pozitívne, lebo vlastne boli tie bariéry skoro nulové, ale dnes na druhú stranu prijímame tie reštrikcie, ktoré sú ďaleko väčšie, a to je zatváranie hraníc alebo obmedzenie tej pohybu toho tej pracovnej síly iba na 30 kilometrov, čo vôbec nepostačuje samozrejme. Na druhú stranu je to potom extrémna administratívna byrokratická záťaž, pretože stále je možné žiadať o výnimky, či už ministerstvo hospodárstva alebo ministerstvo zdravotníctva, či úrad verejného zdravotníctva, avšak je to zase postavené na žiadostiach, výnimkách a zahlcovaní toho systému ďalšími pravidlami, čo si myslím, že by malo byť vyriešené trochu komplexnejšie. No a posledná vec, čo myslím si, že žiadna ekonomika dnes už nedokáže fungovať bez toho, aby tá pracovná sila bola v pohybe. A ono tu svedčí aj o tom, že aj mnohé, napríklad školstvo, trpí na to, že tu má veľa zahraničných lektorov. No a nebudeme tu teraz asi rozoberať tému, lebo je to iná konferencia ohľadne napríklad vydávaní povolení a o zahltenosti nášho systému. Má s tým každý neblahé skúsenosti. No a ja by som ešte teda dodal, že vlastne aj tá digitalizácia toho e-government, alebo vôbec ten e-government je téma možno na to, ako urobiť nejakú štrukturálnu zmenu aj z toho plánu obnovy a rozvoja, aby napríklad takéto veci bolo možné riešiť práve pre pandemickú situáciu, ktorá nikto netuší, ako dlho bude trvať, mohla byť vyriešená teda elektronicky a online. Ďakujem veľmi pekne. To je celkom pekný mostík k pánovi Oravcovi. Pán Oravec, na to, aby hospodárstvo fungovalo, pravdepodobne potrebujeme naozaj digitalizovať veľa vecí a hlavne teda interakciu so štátom. Mnoho vecí bolo digitalizovaných. Máme otázku na slajde, že digitalizácia v oblasti personálnych procesov, ktoré budú teda zmeny aj v tejto oblasti, kedy nebudeme potrebovať na všetko papierové kópie. Ako teda ministerstvo hospodárstva, a vy ste teda jeden z tých, ktorý naozaj je veľký advokát toho, aby sa papierovačky nerobili, aby v podstate veľa vecí fungovalo. Štát sám hovorí, a váš minister je jeden z tých advokátov, že keď štát má tú informáciu o človeku, majú použiť, tak ako to teda vidíte s tou papierovou byrokraciou? Podľa mňa je úplne kľúčové to, aby predtým, než niečo zdigitalizujeme, aby sme najprv znížili tú papierovú byrokraciu. A u nás bohužiaľ neúspech digitalizácie, jeden z tých dôvodov, prečo nebol úspešný, je, že sme neurobili ten prvý krok. My sme neodbyrokratizovali tie procesy, či už vo vzťahu k občanovi, alebo vo vzťahu k podnikateľovi. A tým pádom ani digitalizácia nemohla byť úspešná. Takže ja si myslím, že v súčasnosti sa sústredujeme práve na to odbúravanie byrokracie a potom, čo zostane a čo je nevyhnutné robiť, tak potom môže krásne fungovať aj digitálne. Ale ak môžem, vrátim sa, keďže ste ma v tom predchádzajúcom kole vynechali, tak sa vrátim k predchádzajúcej debate o pláne obnovy, kde pán Dosedla takým elegantným spôsobom povedal, že jemná kritika, to ani závan kritiky to nebol, ale týkalo sa to toho, že ako keby ten plán obnovy bol prijímaný v nejakom utajenom alebo pripravovaný v utajovanom režime. No to, čo uniklo do médií, nie je plán obnovy, a ak ste to teda videli, tak je to analytický podklad, ktorý bol pripravený analytickými útvarmi jednotlivých ministerstiev. A to, čo je na tom podklade teda dôležité z tohto hľadiska, že tá výčitka, že by tam nebola participatívnosť, nie je celkom na mieste z toho dôvodu, že zamestnávateľské organizácie, ktoré chodia, sú do všetky tie reprezentatívne na Slovensku, na ekonomický krízový štáb, tak mali možnosť priniesť podklady do tohto vrátania Republikovej únie zamestnávateľov, ktorá taký podklad by urobila, ja som ho videl. A teda analytici pripravili ten svoj analytický dokument na základe všetkých týchto podkladov, vrátane podkladov od zamestnávateľov. To, čo je ale dôležité, je to, že vlastne Európska komisia prišla až v tej polke septembra s tými pravidlami, že ako má vlastne ten plán obnovy vyzerať. Takže ja som sa rozprával aj s inými s kolegami, ktorí zastupujú hospodárske alebo ekonomické ministerstva na stretnutí ministrov hospodárstva Európskej únie,
A mnohé z nich mi hovorili, že oni ani nepripravovali nič a čakali na to, na polku septembra, až tie pravidlá budú na stole a na základe toho začnú pripravovať veľmi rýchlo plán obnovy. A zároveň platí to, čo ste povedali vy, pán moderátor, to znamená, že ten plán obnovy by z nášho pohľadu nemal byť len, akoby len čisto miestny, aj keď to je základ, ale mali by sme sa snažiť prijať aj opatrenia, ktoré budú mať nejaké synergické efekty v tom našom bezprostrednom okolí a prostredí, čo je V4, teda Vyšehradská skupina, a samozrejme to ďalšie prostredie naše je samotná Európska únia. Takže toto by sa tam malo zohľadňovať. A pokiaľ ide ešte raz teda k tej debate k zákonníku práce, súhlasím s tým, čo bolo povedané. Ja si myslím, že z tých vecí, ktoré sú dôležité, je absolútne kľúčové to, že poprvé teda zákonník práce dnes je jeho novela v medzirezortnom pripomienkovom konaní a tam možno netreba čakať až na nejaké detailnejšie výklady, ale už teraz si treba vyjasniť jednu kľúčovú vec. A bude zákonník práce umožňovať home office, ale len za podmienky, že všetky pravidlá bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci, ktoré sa vzťahujú na kanceláriu, kde zamestnanec chodí k zamestnávateľovi, budú všetky tieto pravidlá musieť platiť aj v prípade, že človek bude pracovať z domu. No, mne zdravý rozum hovorí, že by to tak určite nemalo byť, že by sme mali pozerať na špecifika toho, že človek pracuje z domu a tým pádom nemôžete všetky požiadavky na klasickú kanceláriu vzťahovať na jeho byt alebo dom. Takže toto podľa mňa by malo byť vyjasnené a ak sa to nepodarí, tak podľa mňa toto by mohlo spôsobiť, že očakávania od legislatívnej úpravy home office sa nakoniec nenaplnia práve preto, že BOZP môže spôsobiť, že nakoniec budú využívanie zamestnávať nielen zamestnancami, ale zamestnávateľmi oveľa menej, než by sme chceli. A posledná vec, ktorú hovoril pán Dosedla, to mi pripomente, on sa vyjadroval k... No, a teraz ste ma dostali. Pán Dosedla hovoril... Zastavení dovozu pracovnej síly. Áno, zastavení príchodu zamestnancov a bariéry. Áno, čo sa týka vlastne tých ekonomických opatrení a ich dopadu, samozrejme, viete, že ministerstvo hospodárstva je akoby advokátom zamestnávateľov a teda toho, aby ekonomika fungovala aj v tejto ťažkej dobe. Zároveň je tam ten špecifický problém týkajúci sa fungovania cudzineckej polície a tých zamestnávateľov, ktorí používajú pracovníkov zo zahraničia. Je to vec, ktorú, keď viete, že teda my sme prijali ten balík opatrení, tak je to vec, ktorú sme dostávali ako podnety a dostávame ich aj v súčasnosti, čiže určite túto vec budeme otvárať aj pri ďalších zmenách legislatívy, tak aby tie oprávnené problémy a tie veci, na ktoré oprávnenie zamestnávateľia poukazujú, boli aspoň čiastočne legislatívnymi zmenami riešené v budúcnosti. Ďakujem veľmi pekne, pán Oravec. Ja len možno doplním tie pravidlá ochrany zdravia pri práci a požiarná ochrana sú možno tie najvypuklejšie alebo tie najdôležitejšie, lebo všetkým nám ide o dobro zamestnancov. Neradi by sme boli, aby zamestnanec pri práci z domu a pri tom, že mu teda umožní zamestnávateľ pracovať z domu, prišiel k nejakému úrazu, ale tam je množstvo iných administratívnych vecí, ako napríklad evidencia začiatku a konca práce, prestávky a podobne, kde nadradený zákon hovorí o tom, že v podstate zamestnávateľ nemá právo vstúpiť do priestoru zamestnanca alebo teda do jeho súkromia a robiť nejakú kontrolu a tak ďalej. Zamestnávateľia samozrejme nie celkom dobre vnímajú také tie nariadenia vlády, ktoré sú možno v súvislosti s dobrou víziou ochrany zdravia, ktoré by teraz prvé platné od 1. septembra, že teda zamestnávateľ má povinnosť zisťovať, že zamestnanec, keď mal dovolenku, že nebol v červenej krajine alebo neprichádza z červenej krajiny, ak prišiel, tak má nutnosť absolvovať karanténu alebo teda podrobiť sa testu, kde na strane zamestnávateľa je zase obmedzenie to, že zamestnávateľ by sa nemal pýtať zamestnanca, kde bol, čo robil vo svojom voľnom čase. Takže je množstvo opatrení, ktoré možno práve pri tom... Ak dovolíte k tomuto, ja som aj tento problém otvoril na pandemickej komisii, kde
Na jednej strane by som ešte možno akceptoval, že je teda ťažká situácia a zamestnávateľ dostáva akoby túto novú povinnosť. To, čo sa mi zdá nie celkom odôvodnené, je, že je tam zároveň v tom rozhodnutí napísané, že nesplnenie tejto povinnosti zo strany zamestnávateľa znamená uloženie pokuty do výšky 20 000 eur. A to zase hovorím, že zamestnávateľia z tohto by vyzerali, ako keby oni boli príčinou pandémie. Zamestnávateľia nie sú dôvod pandémie, ale sú jej obeťou, takisto ako my všetci. Takže takéto akoby drakonické pokuty z tohto dôvodu sa mi nezdajú na mieste. A o tom teda tá diskusia prebieha. Ja si dovolím to posunúť troška ešte do extrémnejšieho príkladu. Ako keby zamestnávateľ bol vinný, že umožnil zamestnancovi ísť na dovolenku. A tým pádom v podstate je zodpovedný za to, že skontrola, kde na tej dovolenke bol. Ale samozrejme veríme tomu, že to sú veci, ktoré boli mienené dobre, len sa tam tá legislatíva potom naozaj vypálila, takže zamestnávateľia z toho teraz majú troška hlavu smútku. Ja verím tomu, že práve aj takéto diskusie nám umožnia si vymieňať informácie, nielen teda na konferenciách, ale že budeme sedieť za tými pomyselnými stolmi rokovacími a budeme mať naozaj veľmi otvorený, transparentný dialog o tom, aké sú zámery vlády, aké sú požiadavky a potreby zamestnávateľov, či už na tej legislatívnej stránke, alebo práve tej ekonomickej dane, odvody a všetko možné, čo s tým súvisí. Náš čas sa naplnil. Ďakujem veľmi pekne za dnešnú diskusiu, ďakujem veľmi pekne za inšpiratívne vstupy. Ďakujem veľmi pekne štátnemu tajomníkovi Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky pánovi Jánovi Oravcovi. Ďakujem pekne za pozvanie a príjemný deň ešte. Ďakujem veľmi pekne. Členovi prezídia Republikovej únie zamestnávateľov, pánovi Petrovi Dosedlovi a Zdenke Hrubešovej, predsedničke komisie pre zamestnávanie a sociálne záležitosti Americkej obchodnej komory. Predtým, ako ďakujem sa rozlúčime, ešte by sme sa mohli pozrieť na výsledok nášho hlasovania v rámci pólu. To znamená, pozrime sa na to, ako ste hlasovali, čo by vláda mala urobiť na to, aby sa pomohlo Slovensku, alebo respektíve, aby Slovensko bolo viac konkurencieschopné. Myslím si, že asi všetci vidíme, že ten zjednodušenie procesov práve pri príjmaní zamestnancov zo zahraničia je ten najväčší problém, ktorý dneska zamestnávateľia vnímajú, alebo jeden z najväčších problémov. A z toho ten druhý je takých tých zásahov zo strany štátu. Dámy a páni, toto bola naša ďalšia časť konferencie. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Momentálne bude 10-minútová prestávka. Vidíme sa po prestávke.